Ready, set, go. Evičke sa vďaka mihalniciam zväčšili oči a evidentne si užíva catwalk. Aj pohľady súperiek. Čo však tie pohľady znamenajú? No, tak poznáte to, kdo som a co som? Vôbec nie. Co? Vôbec nie. Vôbec ne. Ani takhle. Predstav sa nám. Dobře, takže som obchodní zástupkyně modelingové agentury. Oh. Wow. Ano, a lovím modelky. Takže možná některá z vás má u naší agentury šanci, když mě bude dobře hodnotit. Tento pořad je něco nového v mém životě. Je to nový zážitek. Potkala jsem tady správné holky a těžko se s nima budu loučit. Já ti chcem povedať, že vyzeráš úžasně. Veľmi si ma prekvapila a potešila zároveň. Fakt, že ja som toto vôbec nečakala. Na to, ako tu chodíš celý týždeň oblečená, toto je jedna brutálna zmena, ktorá ti veľmi svedčí a podľa mňa by si sa takto mala obliekať častejšie. S tým sa zhodujeme úplne všetky, že takto si úplne, že za dámu, štýlová, mladá. Oveľa lepšie je to takto, ako si chodila, ale tak zase si to vlastne ty, ale... To som spíš elegantnejší, že? Trošku. Trošku. Evi, úplně wow. Já jsem fakt jako čekala celou dobu na to, co mě během této show šokuje a vůbec by mě nenapadlo, že přijdeš něčem takovém, takže já jsem fakt úplně v šoku, v tom nejlepším šoku, v jakém jsem mohla být. Strašně ti to sluší. Vypadáš skvěle, takže myslím si, že... Jako modelka. Vypadáš úplně jako modelka. Takže... Na titul, co budu hrát? Svého časopisu. Může žít do Paříže dělat modelingovou skautku. Já jsem čakala úplně jinou věc, úplně jiný outfit, ale to, co máš na sebe, to je wow. Jakože podle mého názoru, já bych som chcela, aby si tak obliekala vždy, víš? To je wow. To bych měla. Ano. Máš pekný make-up, máš pekný účes, pekné vlasy. To všetko je wow. Jedinou věc, kterou bych som tu nahradila, to je tyto doplňky. Ja by som ich ti pridala do nejakých šiat. Evi, ak by som ťa mohla poprosiť, aby si si dala dole kabát, aby si sa nám takto ukázala, že čo máš vlastne pod ním. Ja už som sa vyjadrila teda, že fakt si mi vyrazila dých, nemám slovo, že čo. Možno jediné, ktoré veci by som možno ja urobila inak, sú, že by som dala zlaté doplnky, nejaké jemné náušnice, ten mohutnejší náhrdelník by som vymenila za nejakú jemnú reťazku, ale inak. Brutálna. Čiže toto je moje odporúčanie, že fakt vyhľadávaj takéto outfity, toto ti veľmi svedčí a mala by si podľa mňa vymeniť celý šatník. Nechcem to až takto, ale áno, už keď to padlo, tak áno. Ja som veľmi rada, že si nezvolila ten extravagantnejší štýl, ale že si sa trošku možno inšpirovala aj nami a prišla si tu fakt, že za niekoho elegantného a za dámu mi to skôr príde, ako keby si bola takým tým umeleckým smerom, možno kvôli tomu klobúčiku, ako nejaká maliarka mi prídeš. Ja čo by som zmenila? Možno, že kabelku. Aby to bolo možno kus také viacej výrazný, že okrem tých akože doplnkov, ale ináč toto by si si mala naozaj oblikať. Si v tom štíhla, mladistva, máš krásne make-up, máš krásne vlasy. Mi sa to ako naozaj úplne, že páči úprimne. Budeme bodovať vysoko, Evi. No, já jsem byla doslova dojata, protože se jim to líbilo, to, co jsem si vybrala dneska. Takže jsem to neočekávala, překvapilo mě to.